Slovensko patrí medzi najkrajšie krajiny sveta. Napriek tomu väčšina Slovákov sníva skôr o dovolenke v exotike. Na dovolenke v exotike nie je nič zlé. No nezabúdajme na to, na poklady, ktoré máme priamo pod nosom, ktoré máme doma. Náš projekt propagovania Slovenska sme začali pred vyše 2 rokmi a teraz prišiel čas pozdvihnúť ho na vyšší úroveň a na to potrebujeme teba. Spôsob, ako sa môžeš zapojiť aj ty, nájdeš popísaný v texte pod týmto videom. Vopred ti ďakujeme za podporu a tešíme sa, čo spoločnými silami dosiahneme.